v európskom meradle dotýka. Oslovili sme aj mladých ľudí, ktorí vďaka nášmu členstvu v Európskej únii môžu čerpať rôzne študijné granty, tiež cestovať a pracovať takmer kdekoľvek. A v neposlednom rade majú možnosť aj doma stretávať a spoznávať rovesníkov z iných krajín. Aj vďaka Európskej únii dnes mnohí mladí môžu spoznávať a pracovať v iných krajinách. Túto možnosť využili Ozgur a Mehmet z Ankary, ktorí u nás pôsobia ako dobrovoľníci. Minulý rok, keď som končil univerzitu, som sa rozhodol odísť do zahraničia. Chcel som si zlepšiť angličtinu a spoznať nové krajiny a kultúru. Moja organizácia mi ponúkala ísť do Ruska. Nechcel som tam ísť. Chcel som navštíviť Európu. Po dvoch rokoch mi napísali, že majú projekt na Slovensku. Povedal som, áno, idem. Hneď som si to skontroloval na Wikipédii. Kde to je? Áno, kde to je, akí tam žijú ľudia. A nevidel som žiaden zlý komentár. Funguje to aj opačne. Ktokoľvek zo Slovenska môže ísť cez rôzne granty do zahraničia. Európska únia ponúka viacero možností pre mladých ľudí. Tí môžu cestovať, študovať, absolvovať stáže, prihlásiť sa do grantových schém alebo byť ako dobrovoľníkmi, či už v rámci krajín Európskej únie. Veľmi zaujímavá je aj iniciatíva na podporu zamestnanosti mladých. Tá ponúka tak učňovskú prípravu, ako aj stáže, ale aj pracovné miesta, prípadne aj vzdelávanie tak, aby mohli kariérne ďalej postúpiť. Ak sa zapojíte do projektov ako dobrovoľník, nedostávate síce výplatu, ale náklady vám hradí Európska únia aj niečo navyše. Dostávame vreckové z Európskej únie. Tiež nám platia ubytovanie. Áno, a cestovné, a naše letenky. Je celkom vtipné, že väčšinu mojich tetovaní mám odtiaľto zo Slovenska. Áno, väčšinu svojich peňazí som minul na tetovanie. A nie na cestovanie. Ak si mladí ľudia hľadajú prácu doma alebo v zahraničí, majú možnosť využiť európsky portál pre mobilitu pod názvom EURES. Pre mladých Slovákov by život v zahraničí nemal byť až taký problém ako pre dvoch Turkov. Keď som sem prišiel, bol to pre mňa veľký šok. V Turecku, ak ste slobodný muž, zvyčajne to znamená, že vaša mama pre vás robí všetko. Varí, perie, proste všetko. Keď som prišiel, musel som sa spýtať svojho kolegu, čo mám robiť, ako mám jesť. Potom prišiel Mehmed a bol úplne rovnaký. Tiež nič nevedel, ani variť. Požiadal ma, hej, som strašne hladný, ale nemám žiadne peniaze, lebo som ich minul jedením vonku. Môžeš mi niečo navariť? A po mesiaci ma pozval na večeru a uvaril naozaj úžasné jedlo. Okrem praktických zručností si zdokonalíte najmä jazyk. Dobrovoľník Mehmet to riskol, aj keď donedávna hovoril len po turecky. Môžete sa spýtať Özgür'a alebo môjho koordinátora. Keď som sem prišiel, nevedel som ani slovo po anglicky. Absolútne nič som nerozumel. Bolo to pre mňa ťažké. Zvlášť starí ľudia, keď počujú, že hovorím po anglicky alebo po turecky v električke alebo autobuse, zaujímajú sa o mňa. Pýtajú sa, odkiaľ som. Jediné, čo rozumiem po slovensky je, odkiaľ som. Potom poviem. Oni povedia, ó, to je úžasné. V rámci svojho dobrovoľníctva Ozgur a Mehmet približujú svoju kultúru a dokonca aj jazyk našim študentom. My sme síce čakali na žiakov na našej prvej hodine, ale nikoho sme v skutočnosti neočakávali, ani sme nemali nič pripravené. Áno, presne. A zrazu niekto zaklopal na dvere a vošli dve dievčatá, a potom ďalšie dve a ešte jedna. Tak učte nás. Povedal som mu, Mehmet, veď ani neviem perfektne po turecky, ako mám učiť turečtinu. Netuším, poďme na to. A zobrali sme tabuľu, napísali sme tam niečo, nejakú výslovnosť a stále sme sa na seba dívali, že čo budeme teraz robiť. Özgür povie. Môžeš prosím ťa napísať moje meno správne? Merhaba. To znamená ahoj. Skús znova. Çalışıyorum. Çalışıyorum? Yes. Yes. Oh, okay, thanks. Všetko dobré.